Toto je naša stretávka po 45 rokoch. Toto je Váchová. Zuzka, už mi sa reč, že to bolo ako začiatok. To je organizátorka Zuzka. Môžem niečo povedať? Nie, tak to bol včera u nás prišiel jeden pán, predošla hospodár pani Pandov a hovorí mi, že hľadáte, tu idem sa na čo. Dobre. Tak predstavil Toto ja sa len učím, lebo ja idem na púť, do Svätej Zeme idem v júni. Ja také nemám. Rokoch na našej prvej alebo druhej stretávke, na ktorú sme sa dlho chystali. Zuzka Gálová. Dlho som sa odhodlávala, či to robiť, či nerobiť. Nahovárali na to, dlho trvalo stretí. dobre si urobila. Pomáhali požiarníci, policajti, a starý pamätník. Ahoj, bola to. Keď aj pôjdem aj pani profesorka, ale tá už ja není medzi nami ani na cintorín, ani neviem, kde je pochovaná. Berešová Takisto aj pán profesor Lindák, pán Michalíček, Ešte sadnú na místo. Ticho, to je ich dokončí. Teraz je v Nových Zámkoch. Dobre. Bagréliová. Helenka Ohroldová to. Za dcerou alebo synom do Bratislavy, ale teraz neviem. Nie, Rafajová býva tu, ale žije u dcery v Lohovci a občas dojdu Počúvajte. Lebo kamerujem, to nám bude počuť. Frajerov nemusíš hovoriť. Po skončení školy som sa v podstate skoro vydala a išla som robiť na hygienu, tam som 4 roky robila, potom som bola na detskej ambulancii a odtiaľ som išla robiť dietnú sestru. Aj som si v Bratislave urobila dietnú sestru školu. Potom sme si postavili rodinný dom, tak na jednu smenu som chcela zostať, lebo ako dietna som robila aj po obede, aj soboty, nedele. Tak som išla robiť sociálnu sestru do nemocnice, tak som si zase išla robiť školu na PŠ-šku do Bratislavy, aby som mala špecializáciu a tam som aj akože išla do dôchodku odtiaľ z nemocnice v Komárne. Celý život som bola v nemocnici v Komárne. Jeden čas, aby ste vedeli, som robila aj prezidentku komory sestier, bojovali sme tvrdo a takéto všelijaké veci po revolúcii, čo bolo. Vtedy Po škole som začala pracovať na chirurgii v Leviciach.
Tam som robila rok, potom som prešla na anesteziologicko-resuscitačné oddelenie. Tam som pracovala tiež rok, potom som sa vydala, porodila, vrátila som sa po materskej naspäť a už nebolo možné na smeny robiť, samozrejme, ani na operačku som už nemohla chodiť. Tak som musela hľadať nejaké riešenie, tak som začala pracovať na ortopédii. Na ortopédii som pracovala fakticky 20 rokov. Potom čase, no a ešte potom v 91. som odišla do Nemecka, kde som pracovala 18 rokov ako inštrumentárka v Hanovri, na jednej veľkej klinike, kde sme mali, pri Hanovri, aby ste vedeli trošku orientovať. Od Hanovru 80 km je to Lemgo, je to síce také mesto ako Nitra približne, ale veľká klinika je to, kde bolo 7 disciplín fakticky. A museli sme tieto všetky absolvovať. My sa striedali obdeň, takže všetko sme mali tam aj cievnu, ručnú chirurgiu, traumatológiu, veľkú ručnú. Zase išla na 3 smeny na ambulantské oddelenie. Tam som 10 rokov odrobila a v 2003 bola tá reorganizácia, prepúšťanie, tak staré baby do toho padli, tam tedy vyše 200 sestier prepustili. Potom som rok bola asi nezamestnaná. Tam na áre, robila som 5 rokov na áre, na smeny, potom 5 rokov na anestéze na smeny, potom som robila staničnú, 20 rokov na áre a potom posledných 12 rokov som robila vrchnú na RZPčke, odtiaľ som išla aj do dôchodku, som slobodná, ale sama som není, stále mám okolo seba rodinu, deti. A priateľ? Chodím na dovolenku. Skončila v 2012 a robila som na oddelení 3 roky a potom v 72. mám dojem, že som prešla na anestézu, kde som robila dokonca. Do 87. som robila na zmeny a potom, ako Julka povedala, som robila staničnú. Trošku som nadčasovala 2,5 roka, teraz som už doma, nepracujem a zostala som slobodná. Rodičia zomreli už dávno, ale není som sama. Takže... Dobre, takže čo, 35 rokov som pracovala na Áro, a už 10 rokov som doma ako dôchodkyňa. Nepracujem, no jasné, prečívam si, mám veľa priateliek, chodím na dovolenky, no, bývam v Činžiaku, mám 2 dcéry, obidve sú v Anglicku. Staršia dcerka mi učila na gymnázium a rozhodla sa odísť do Anglicka. Druhú som mala dosť neskoro, až o 8 rokov. Tá skončila sociálnu prácu, odišla takisto do Anglicka. Sú cestovateľky, venujú sa prekladateľstvu, majú tam prácu, užívajú si a prajú. Som čistila kurenci, som na poli sedláčka, odkedy som na dedine, tak si chováme zvieratá. Som pri kurencoch. Čo ešte? Ešte niečo. Výborne. Neviem už, čo som sa Hneď mi ponúkli jedno oddelenie, veľmi pekné, ale veľmi smutné, onkologické. Lebo pán riaditeľ bol prednostom oddelenia onkologického a môjmu otcovi len tak ponúkol, že Lacko, dúfam, že tvoju dceru dáš ku mne. Tak môj otec čo mohol hovoriť? Že samozrejme, slúbil, že pôjdem tam. Tak som začala na takom ťažkom oddelení.
Veru, že na začiatky boli veľmi ťažké, lebo ja som to veľmi citovo prežívala, koho som obľúbila a keď sme už vedeli, že zakrátko odíde, tak mi bolo smutno, že som viackrát musela výjsť z izby a som trochu poplakala a tak sme opustili pacienta. Potom som mala kamarátku na oddelení rehabilitačnom, ja som sa zoznámila s potom nastávajúcim manželom a po 3 rokoch som sa za ňu vydala. Tam som začínala s odretými kolenami, lebo iná je škola, iná je prax, ale chvála Bohu, zvládla som to. V 77. sa mi veľmi zmenil život, začali moje pobyty po sanatóriách, po nemocniciach na celé mesiace. V 79. som odišla do plného invalidného dôchodku, takže som odpracovala necelých 10 rokov. Chvála Bohu, vtedy manžel mi veľmi pomohol a vďaka nemu som aj tu a žijem a existujem. Áno, a stále ma jeduje a stále mi teraz ničí život, ale myslím si, že by som si život bez neho nevedela predstaviť. Pritom som mu nesmierne vďačná za to, že keď som najmenej čakala jeho pomoc, tak vždy stál pri mne, umýval ma, kúpal ma. Bol mladý človek a proste vedela som, že potrebujem ženu, ale nikdy sa ma nedotkol, vždy stál len tak pri mne a proste trpel. Elena Kľučková. Ešte furt? Melenová za Slobodná. Od 69. roku do 2001. roku pracovala som na chirurgii, robila som v starom špitáli na smeny, potom staničnú a od 80. do 2001 som robila vrchnú na chirurgii. Potom som bola 2 roky na ambulancii v starej nemocnici a odtiaľ som išla na 3,5 roka do Rakúska. Keď som sa vrátila, od 7 rokov robím v Palárikove, to je odkiaľ je Kvetka, tam je hospíc a na 2. poschodí je DSS-ka, čiže dom dôchodcov také. A tam robím vrchnú. Zatiaľ som rozvedená 28 rokov, žijem so svojím psom, Sisinkou, starám sa o ňu, bývam v Nových Zámkoch, mala som jedného syna, ten zomrel pred 5 rokmi, takže za to bývam so Sisinkou sama. V 1. decembri 71. sa mi narodil syn. Tam som robila na chirurgii 7 rokov a potom som odchádzala, keď som bola druhýkrát tehotná, tak som odišla z oddelenia. V 76. sa mi narodil druhý syn a už som potom zostala v Šuranoch, lebo mám ten povedal, že naspäť sa nemôžem vrátiť, lebo nebudem mať deti, takže musela som zostať v Šuranoch. V Šuranoch som zobrala jasle, čo vôbec som absolútne ani sami nikdy som nechcela byť ani detskárka, skôr aj starších ľudí a deti. Ale tam som zostala potom 5 rokov v jasličkách a z jaslí som mala ísť na chirurgickú ambulanciu a tam mi to jedna kolegyňa vyfúkla, čo tam robí ešte aj doteraz. No a tam mi spravila taký podraz, že v živote som nemala. Mala som, ale toto bol veľký podraz. V piatok na chirurgiu som mala nastúpiť a pondelok ráno už som áno. No a potom som nastúpila, ale dorastová ambulancia sa otvárala, tak ma potom bola robiť dorastovú ambulanciu, tam som robila s doktorkou Augustínovou, niektoré možno aj poznali ste. Čo bolo pre mňa veľká rana, do týždňa som dostala dystrofiu srdce, mám ľavú komoru nefunkčnú dobre. No a tak muža som si zobrala druhého, ten prvý bol alkoholik. 8 rokov sme sa rozviedli, druhého som šťastná voľba bola, prišli sme skoro celý svet, je dobrý muž, žijeme dodnes, mám už len jedného syna, dcera bola kozmetička a syn je prevádzkové servisman. Takže to je všetko. A tvoj brat je kde? Som mala na to cerku, ale veľkých lovciach. Ja som mala dceru aj syna. Ale Želmírka tu bola, Želmírka. Nie Želmírka. A? Ja si nevíte s mojim bratom, tam má Želku. Moja dcera sa... Som odišla
na ambulancii ešte 4 hodiny na Novofarme, v železničnej ambulancii. Takže to je všetko, iné nič. Mám sa dobre, chodíme na dovolenky. Mám vnúčku, ktorá už chodí na vysokú. A manžel? Išli robiť nábor zo Šale, tak sme sa tam prihlásili. Bola nemocnica 2 roky fungujúca, také 3 kočky. Evička a Mariča sme sa dostali do Šale, tak ja som nastúpila na chirurgiu, tam som robila 3 roky. Nohu som si tam medzi tým nohu zlomila, takže, ale tak, je to tak skáckavo, že som prešla potom na interné, otvárala som o ARO 75. 6-zložkové oddelenie sme tam mali, a keďže sa zase po 6 rokov zase otvárala v nemocnica ako nový závis. Ja tak som začala na internom, tam som robila 5 rokov. A teraz prejdeme na ňu? Robila som tam veľmi rada, ale potom som otehotnela, narodila sa mi dcérka a zostala som doma. A potom už som nemohla ísť na smeny robiť, takže na jednu smenu prevádzku vtedy Potom som sa vydala, keď som išla na matersku, po materskej som nemohla robiť na smeny, lebo môj muž pil, takisto, že nehral automaty. Skrátka nebola na neho spoľahnutie, že keby som mala pobednejšiu službu, že pôjde pred celú volák do jasiel. No. Takže ja som začala robiť jasla a robila som tam 13 rokov. No, keď robila som tam až vlastne dovtedy, pokedy skončili vôbec jasle. Keď sa jasle zrušili, museli sme na konci som vás opustila, dostala som sa do blízkosti Dunajskej stredy, je to konkrétne Šamorín. Školu som začala navštevovať aj ja v Bratislave na Nedbalovej, hneď v ten rok, ale skončila som tiež na Nedbalovej škole. Po skončení školy vždy som si hovorila, ja skončím školu a idem šurania Novej Zámky. No, čo sa stalo, moje plány mi prekazil jeden pán, ktorý ešte aj doteraz mojím